Pekný deň. Máme tu Sviatok zosnulých a ja by som vám chcela povedať takú zaujímavú príhodu, ktorá sa mi stala na vlastnej koži, aby ste mali predstavu, ako vaši predkovia vám vedia pomáhať v rámci kúpy nehnuteľnosti, v rámci predaja, zdedenia. Takže tak. Skôr než začnem, by som bola veľmi rada, keď by ste sa prihlásili na odber týchto videí. Každému z vás veľmi pekne ďakujem a keď máte nápad na ďalšiu tému, rada ju rozoberiem. Ale začneme tým môjim príbehom. Ten sa datuje do obdobia komunizmu, kedy mojej tete, ktorej zomrel manžel, zobrali celý dom, celý pozemok, vyhodili ju na ulicu. Normálne, že doslova vyhádzali jej nábytok a ona ako slobodná žena, no vdova, nemala kam ísť, tak ju prichylila moja babka a môj pradedko. Čo bolo zaujímavé, mamina mi aj hovorila, že táto moja teta mala takú tú lásku, ktorá bola dohodnutá za peniaze, ako to boli v tých dávnych minulých dobách. A jej manžel ju podvádzal s takou Rómkou v dedine. Preto, keď jej umrel, tak ona nechcela byť pochovaná s ním a boli dva hroby. Prečo je to dôležité? Ubehol dlhší čas, ja som zrekonštruovala cetín a mamina ma prosila, že nech naozaj zainvestujem do týchto dvoch hrobov mojich predkov kvôli tomu, že už sú také rozpadnuté, a že určite by teta mala radosť. Ja som bola taká, že dobre, tak zainvestujem, čo už mám robiť pre spokojnosť mojej mamky, spravím všetko. A teda som dala spraviť a opraviť kompletne jej hrob a hrob môjho uja. Postupom času som si povedala, že dobre, ten pozemok, ktorý potom mamina zdedila, že nerozparcelujem, ale že dám to vykolíkovať, prišiel geodet a všetko bolo v poriadku, všetko sa spravilo a na tomto pozemku mamina vždy si platila kosičov a vždy to bolo drahé. A ja som sa dohodla s susedom, ktorý vlastní ten dom, aby mohol on zadarmo chová včely, aby tam mohol zadarmo mať väčšiu záhradku, že on to pokosí. Tak sme sa dohodli, napísali sme aj takú zmluvu, že naozaj ich aj budem dopredu informovať, keby to chcem dopredu predať. A čo sa vtedy stalo, bolo veľmi zaujímavé, lebo na tom pozemku mamininom po tejto tete, tým, že mamina sa toľko až o tento pozemok nezaujímala, susedia si rozšírili tento pozemok a chovali tam sliepky a kuriny. Prišli za maminou, že keď teda títo budú mať susedia vlastne zadarmo pod nájom, že môžu chovať včielky a môžu sa starať o tento pozemok, že či si oni môžu ponechať ten kurín a ten rozšírený pozemok. A mamina samozrejme aj so mnou súhlasili, veď nevyužívame ho. A čo bolo veľmi zaujímavé, ani nie do mesiaca nám prišlo vyhlásenie súdu. S maminou sme na to pozerali, bolo to na deň, kedy umrela táto teta a až mám z toho zimomriavky. A v tom súdnom vyhlásení bolo, že tento sused, čo tam choval tie sliepky, vlastne na tom pozemku, ktorý patril mamine, nemá právo na ten pozemok. On dal na súd, že jemu patrí z toho pozemku, ale mamina priamo zdedila po tejto tete tento pozemok. A s maminou sme mali až zimomriavky, že ani sme nevedeli, že dal tento pozemok na súd, že jemu patrí a že mu to zamietol kataster, lebo vlastne všetko bolo rozparcelované a patrilo tejto tete. A naozaj na ten deň jej smrti alebo narodenia, už si to presne nepamätám, prišlo toto potvrdenie. A čo vám tým chcem povedať? Vy, keď niečo vnútorne cítite, že máte spraviť napríklad ísť aj na cintorín nejakému vášmu predkovi, poďakovať, alebo naozaj cítite, že ten hrob, ktorý tam je, by potreboval zrekonštruovať alebo nejako opraviť, choďte do toho. A my si neuvedomujeme,
že existujú rôzne časové línie. Keď si to predstavíte, je to ako rádiostanica alebo televízna stanica. Keď nejaký predok zomre, on je naladený na inej stanici ako keby vy. Ale to neznamená, že túto stanicu ako keby nejde v tom istom čase. Čo tým chcem povedať? Tí vaši predkovia, hoci nie sú energeticky prítomní ako keby v hmotnom svete ako vy, tak na svojej dimenzii sú rovnako prítomní, ako vy ste v tejto dimenzii. Znie to teraz strašne ezotericky, ale tu by sme sa dostali k kvantovému časopriestoru. A čo vám tým chcem povedať je to, že tie energie sa aj tak vedia tak prelínať. Ako keď napríklad idete autom, idete už kde do zahraničia a zrazu vám nejde len fan rádio, ale ide aj nejaké iné rádio tej danej krajiny. Tak niekedy sa naozaj tieto strety stávajú a tí predkovia sú častokrát na vyšších úrovniach a preto vám vedia pomôcť. Majú väčší nadhľad, keď prekonali viacero skúšok. A naopak, keď napríklad vám v dome straší alebo tak, tiež je to ako keby iná stanica, ktorá sa vám tam prelaďuje, máte tam šumy. Takže, čo vám tým chcem povedať? Naozaj je dôležité si pamätať tých predkov. Ja nehovorím, aby ste každý týždeň chodili do cintorína, ale uvedomte si tú obetu, ktorú tam dali. Neberte to, že ste niečo zdedili, akože dobré, rýchle prachy, pretože vidíte tam ten celý príbeh. A je to veľmi dôležité aj pri kúpe tých nehnuteľností, lebo častokrát spolupracujem s ľuďmi, ktorí majú problém predať nejaký dom, byt, taktiež investorov a je tam nejaká taká tá energetická nálož, ešte z minulosti. Takže kvôli tomu vám chcem povedať, že ak chcete mať naozaj takú tú hojnosť, tak myslíte aj na ostatných ľudí, myslíte na svojich predkov, buďte vďační, čo kvôli vám sa obetovali, spravili a potom aj tá hojnosť k vám bude prameniť a chodiť. Takže budem veľmi rada, keď mi aj napíšete v komentára alebo na pravaväzba@gmail, či máte takýto podobný príbeh a vidíme sa opäť na budúce. Majte sa krásne a krásny dušičkový deň.